Majstrovstvá Slovenskej republiky pretekov automobilov do vrchu ukončili svoju sezónu posledným dvojkolom na Ostrej Lúke pri Zvolene. Jedna z najkratších a zároveň technicky najnáročnejších tratí preverila 52 štartujúcich pretekárov. Poďme sa teraz pozrieť na jednotlivé skupiny. Celkové tretie miesto v Enku si vyjazdil Vladimír Rolík na Honde Civic Type R, ktorého forma sa na konci sezóny rapidne zvýšila. Druhé miesto si udržal Eduard Ševčík so svojím BMW M3 a prvenstvo si v Enkách nekompromisne odniesol Peter Jureňa z Mitsubishi Evo 7. V Ačkách sa na Ostrej Lúke predstavila aj Barbora Rácová, ktorá na poslednom dvojpreteku presedlala z Peugeota za volant Škodovky Fabia, aby si ju vyskúšala. Spýtali sme sa jej preto, ktoré auto je lepšie. Takže je to Peugeot, pretože na ne som viac zvyknutá a keď som sa dala do Fabie, tak to bolo niečo nové a pre mňa nepoznané. Ale ak to mám porovnať, tak Fabia má trošičku lepšie jazdné vlastnosti, pretože nie je viac na tom aute robené, ale zase Peugeot je Peugeot. Emil Janžo si na svojom Forde Escort RS Cosworth vyjazdil 2/3 miesta, no bodovo už nemal šancu ohroziť pomalšieho Ondreja Pilného, ktorý si tak upevnil celkové 3. miesto. Mikrosúboj Pastva Kojš, na ktorý sme vás často upozorňovali, má svojho víťaza. Zdenko Pastva na Octavii Kitcar nestačil na vynikajúco jazdiaceho Martina, ktorý si okrem víťazstva v Ačkách zapísal aj celkové 4. miesto ako najrýchlejšie plechové auto na slovenských vrchoch. V F-kách sa darilo Rolandovi Fellnerovi na Peugeote 306, ktorý si 2/3 miestami v skupine polepšil tabuľkovú pozíciu. Ako sme už minule spomínali, Peter Maliniak sa zlepšuje od kopca ku kopcu, čoho dôkazom boli aj 2 strieborné miesta a tak sa vyšvihol na celkové 4. miesto v F-kách. Jaroslav Homola bol síce so svojím Citroenom Xara o niečo pomalší, no celkové 2. miesto mu už nebola šanca vyfúknuť. Víťazom sa tak v skupine F na Ostrej Lúke ako aj celkovo v F-kách stal Julo Konček na BMW M3 Sport Evo DTI. Jediný zástupca skupiny CN na Slovensku Peter Ruisl na svojej platke Lučíni si aj napriek neskoro začatej sezóne výborným výkonom vyjazdil celkové 3. miesto. Tým, že sme tretí absolútne v republike, nejaké body máme v tých medzinárodných závodoch, neviem ešte tie výsledky, tam by sme sa mali hýbať v zóne okolo 4. miesta. Takže na tú sezónu, vďaka dobrému partnerovi, ktorý sa ujal tohto týmu celého, tak hodnotím veľmi dobre. No škoda, že končí, lebo forma je super momentálne, auto sa zrychluje, ja sa zrychlujem až neskutočne a chcelo by to ešte nejaké závody, na Vianoce sa s tým nedá. No. Ečka zaznamenali vo svojich radoch nového člena. Juraj Sládečka sa zapojil do majstrákov síce na konci sezóny, no jeho výkony nasvedčujú tomu, že tú budúcu sa môže zaradiť medzi slovenskú elitu. Moje prvé kroky na formuli boli na okruhu vo Francúzsku. Je to taký tréningový krátky okruh, kde sa mi to zapáčilo a tuto kolega pán Ďurovkin mi ponúkol formulu Estóniu, že by som mohol vyskúšať, keď ma to baví, aj na preteke automobilov do vrchu. Takže som to prijal, vyskúšal som a zatiaľ som spokojný. I keď bol Vladimír Friedl o niečo pomalší ako Peter Ruisl, bodovo bol neohroziteľný. Ostrá Lúka však nekompromisne patrila Jaroslavovi Krajčímu na formule Lola F3000 Zitek. Ja tento pretek neponímam ako nejaké veľké závodenie, skôr sa snažím si nastaviť auto na posledný pretek v Nemecku, takže laborujeme s podvozkom, nie som spokojný s tým, ako funguje auto, ako funguje podvozok, takže vlastne každú jazdu idem s úplne iným nastavením, skúšam, snažím sa získavať rozdiely, vyhodnocovať to. Je to pre mňa skôr tréning ako závod. Napriek nespokojnosti s nastavením formule sa stal majstrom Slovenskej republiky pretekov automobilov do vrchu za rok 2004, k čomu mu samozrejme gratulujeme. Svoju spokojnosť s výsledkami prejavil aj generálny manažer týmu Incar Motorsport a tak sme sa ho opýtali, čo plánuje do budúcej sezóny. Marekovi Ďurovkinovi končí homologácia na triede N na Forde Escorte. To použijeme do ďalšej sezóny pre iného jazdca, s ním plánujeme mu kúpiť nové auto, pravdepodobne Mitsubishi. Juro Sládečka, ten bude pokračovať pravdepodobne v triede E na Estónii. A čas ukáže, jak budú finančné zdroje, tak podľa toho sa zariadíme aj my. 27. novembra budú vyhlásení a ocenení víťazi jednotlivých skupín pretekov automobilov do vrchu a my vám sľubujeme, že naša kamera tam určite nebude chýbať.